Mimoriadna situácia a opatrenia s ňou spojené sa vo veľkej miere dotkli života každého z nás, vrátane životov našich detí. Tie najmenšie nemôžu chodiť na svoje obľúbené ihriska alebo tráviť víkend u svojich starých rodičov a tie staršie sa možno spočiatku tešili, že nemusia chodiť do školy, ale časom asi zistili, že karanténa nie sú prázdniny. No a v dnešnom videu sa budem rozprávať s psychologičkou Martinou Veldl, s ktorou preberieme to, ako máme komunikovať my ako rodičia s deťmi o tejto situácii a ako im máme vysvetliť, že asi sa až tak skoro neskončí. Dobrý deň, ja vás vítam v takomto netradičnom rozhovore. Chcela by som sa spýtať prvú otázku, že ja teda osobne si myslím, že je dôležité sa s deťmi rozprávať o tom, čo sa deje, ale pravdepodobne treba tú komunikáciu trošku prispôsobovať tomu, že koľko to dieťa má rokov a ako sa ho tá situácia dotýka. Od akého veku by sme mali s deťmi o tom koronavíruse alebo teda o tom, že väčšina z nás je doma, je to nejaká zmena, od akého veku by sme mali s nimi o tom rozprávať? Tak ja ďakujem za pozvanie v prvom rade. Veľmi je diskutabilný ten vek. Ono to veľmi záleží od nejakej aj kognitívnej kapacity toho dieťatka, aj vlastne, ako ho vravíte, že od toho, ako veľmi sa ho to dotkne. A tiež asi aj od toho, ako celkovo je nastavená tá atmosféra doma. Pokiaľ to dieťatko, povedzme, má nejaké že 2 roky a tá maminka je s ním doma tak či tak a ja neviem, nechodí na nejaké krúžky, ako keby, že nevnímam tú potrebu až takú veľkú pri tom dvojročnom dieťati, že by mu teraz bolo treba o tom niečo rozprávať. Samozrejme, keby sa niečo pýtalo, že už je natoľko vyspelé, že chce niečo vedieť, tak odpovedáme. Akože vždycky tomu dieťatku treba odpovedať, netreba nič zahmlievať, ale ten vek, dotýka sa to už tých škôlkarov, hej, že zrazu je zmena, že nejdu do škôlky. Samozrejme aj tých mladších, ak ideme von a máme potrebu si nasadiť to rúško napríklad, tak je dobre to nejakým takým jazykom dieťatku vlastným to vysvetliť, ale určite ho nezahlcovať nejakým množstvom informácií. Ak by sme mali dať teda že nejaký konkrétny vek, ty by som bola, že plus minus tie 3 roky, že keď sa ho už to tak fakt dotkne, že nejde do tej škôlky napríklad. Ale zase vravím, že ak je rodič nejaký úzkostlivý a teraz on to doma veľmi prežíva a rozprávajú sa stále o tom napríklad rodičia alebo má potrebu to nejako veľmi sledovať, tak určite to dieťatko to vycíti a treba tam nejakú takú intervenciu tiež nejakú jemu veku vlastnú. Mm-hmm. Na čo by som si ako rodič mala pri takej konverzácii hlavne dať pozor? Je to, akože tiež to závisí veľmi od veku, pri tých menších deťoch až predškolákoch by som povedala, že nezahlcovať nejako zbytočne, že informáciami, vôbec ako keby, že nejaké zbytočné detaily, treba rozprávať s tým dieťatkom v kľude, bez nejakých veľkých emočných výkyvov. Ja ako rodič, ak mám nejakú paniku alebo strach, to by som si mala vyriešiť niekde inde, komunikovať to napríklad s partnerom alebo zvoliť možno formu online nejakého poradenstva so psychologom, ak je to naozaj, že už až v takejto forme. Takisto komunikovať s tým dieťatkom takým jemu prirodzeným jazykom. To znamená, že keď to dieťatko má 3 roky a teda už vie, že sa niečo deje a rozpráva nám, že vonku je nejaká choroba, tak ja ho nebudem opravovať, že teraz ale to je koronavírus alebo niečo. Proste budeme sa rozprávať o tej chorobe alebo sa budeme rozprávať o ja neviem čom. Hej, čiže toto je veľmi dôležité. Rozprávať tak jasne, vecne, fakticky a vlastne do tej miery, ako sa dieťa pýta. Čo fakt nebudem mu teraz, tam zomrelo toľko ľudí a tam sa deje toto, ako keby, že vybalancovať tie informácie. Čiže ak to chápem správne, tak snažiť sa v rámci tej komunikácie to dieťa nejak informovať o tom, čo sa deje, ale bez toho, aby sme v ňom vyvolali nejakú paniku alebo strach. A pokiaľ my sami niečo také cítime, tak najprv si to spracovať sami so sebou a až potom komunikovať vlastne s tým dieťaťom o tom, čo sa deje. Áno, ako určite, keď mám ako rodič nejaký strach alebo nejakú obavu, aj to je dobré odkomunikovať, lebo to dieťatko vycíti, že ja napríklad rozprávam, a všetko je v pohode, ale vidí ma napríklad 90% času trebárs utiahnutú, hej, že to je absolútne také neautentické, takže je dobré tú obavu napríklad odkomunikovať, že mám strach, že by sme mohli ochorieť napríklad alebo niečo, ale určite bez nejakej zbytočnej emócie, bez nejakého takého kauzálneho podtónu, že ak nespravíš toto, tak budeme všetci chorí. Jasne, vecne, fakticky, proste nejako
to tak ustať. Uh-huh. Čo sa týka takej tej praktickej roviny, tak mnohí z nás, ktorí sú možno zvyknutí chodiť do práce, tak teraz zostali doma. Môže byť aj, že niekto z nás prišiel o prácu alebo musel ísť na nejakú kvázi penku kvôli tomu, že teda dieťa nemôže chodiť do školy, čiže treba sa o neho starať. No, ako s deťmi odkomunikovať túto stránku tej veci? To, že sme doma, ale napríklad nemôžeme sa im venovať naozaj celý ten deň, ale musíme sedieť, dajme tomu, pri tom počítači a robiť aj nejakú prácu. No, ono je to také dosť náročné, hej, lebo táto situácia je nová pre všetkých vlastne. Nie len, že pre mami, pre otcov, pre deti, ale pre celú spoločnosť. Čiže je to také, že úplne nové, nejaké neprebádané, ale rozhodne pomáha vo všetkých takýchto situáciách, kedy nastane nejaká zmena, urobiť si s tými deťmi nejaký režim. To znamená, že to už sa dá fakt, že od tých najmenších detičiek, od tých trohročných, v zmysle aspoň odkomunikovať, že doteraz viem, že si chodil do škôlky a ja som chodila do roboty, ale proste teraz je nová situácia, odteraz to bude takto. Aby to pre to dieťa bolo aspoň ako tak predvídateľné, pretože to, čo je pre dieťatko predvídateľné, je pre ňoho bezpečné. Ako náhle by sme spadli do nejakého takého chaosu, že jeden deň to bude tak, druhý deň to bude inak, jasne nehovorím, že to je nejaké, že takto by to bolo u každého dieťaťa, ale je tam pravdepodobno, že ten zmetok by spôsobil aj zmetok v tom dieťati. Takže je dobré odkomunikovať, doteraz to bolo takto, teraz to bude takto. Pri tých väčších deťoch môžeme si spolu vypracovať nejaké rodinné pravidlá, nejaký režim si môžeme spraviť, môžeme si určiť čas, ja neviem, od 10. do 12. akože budeme pracovať ja na počítači a vy budete si robiť, ja neviem čo, hej. Toto vždy pomôže, ako keby, že tak toto podať. Nemusíme fakt vyslovene zase ísť do toho, že prečo, ak sa budú tie detičky pýtať na tú koronu alebo tak, odpovieme tak, ako sme si vraveli, ale vyslovene taký ten plán dňa alebo režim nejaký, toto je veľmi dôležité. Či už si to budeme robiť na týždennej báze alebo ráno, že si to spravíme nejako spolu, že aby sme si vedeli nejako ten deň predstaviť, ako bude vyzerať. Každopádne je dobré mať nejaké také záchytné body, že asi takto to bude. Čo môžem ja ako rodič spraviť, keď vycítim, že moje dieťa má možno strach, že vníma tú situáciu, že je nervózne, že jednoducho budem badať nejaké zmeny a viem to viac menej pripísať tomu, čo sa deje. Mm-hmm. Ono, čo je na takom úplne, že prvom mieste je komunikovať o tom a tomu dieťatku to priznať. Ako keby, že ja ako rodič si to určite všimnem, lebo tá zmena, ak nastane, tak pre mňa bude viditeľná. To znamená, že buď to dieťatko bude plačlivé, bude utiahnuté, alebo naopak bude možno až nadmieru nejaké aktívne, alebo stále nalepené na rodičovi. Tiež je veľký predpoklad, že u detí, ktoré sa začnú báť, sa objavia nejaké možno telesné príznaky, obrízanie nechtíkov, alebo ja neviem, pocikávanie a tak ďalej. Ja vtedy ako rodič by som mala osloviť túto emóciu toho dieťaťa, to znamená, že pomenovať mu napríklad, zdá sa mi, že nie si vo svojej koži, alebo vidím, že máš asi strach, tuším, sa ti nepáči táto nová situácia, ako keby, že snažiť sa uhádnuť, že čo je za tým viditeľným správaním, takisto môžem pomenovať to správanie, že vidím, že tu len tak ticho sedíš celé, niečo sa tuším s tebou deje. Keby, že to je taká tá prvá správa odo mňa pre to dieťatko, že vnímam ťa, som tu pre teba, si pre mňa dôležitý, snažím sa ti rozumieť a ako keby, že máš moju podporu, že poďme s tým niečo robiť. Pokiaľ je to dieťatko už také, že komunikujeme spolu, vie dobre rozprávať, tak sa ho môžem spýtať, čo by si potreboval, čo by ti pomohlo, aby si sa cítil lepšie, čo môžem ja pre teba napríklad spraviť. Čiže to sú také, že úplne základné veci. Doma určite treba tým detičkám vytvárať prostredie takého bezpečia, takého prijatia, aby sa cítili OK aj v tej novej situácii. Komunikujeme empaticky s deťmi, bez nejakého zbytočného možno kríku, výhrážok, čo asi to príde, ale snažíme sa to minimalizovať. Sme vlastne podporou pre to dieťa. To dieťa by malo cítiť stále, že ten rodič je tu pre ňoho, je pre ňoho bezpečnou základňou a môže sa na ňoho obrátiť kedykoľvek. Ešte čo sa týka tých menších detí, tak tam veľmi pomáha hra, voľná hra s rodičom, kedy vlastne to dieťatko je ako keby taký režisér, že same si to odohrá, možno, že tie strachy, čo v sebe má, že dokáže si to ono same zvládnuť so sebou. Čiže tá hra dáva taký naozaj veľký priestor na spracovanie určitých strachov a obav.
A ešte teda tiež ja tým, ako rodič, keď ja rozprávam dieťatku také otvorené závery, takéto, že zdá sa mi, že ti nie je dobré, tak dáva to priestor na to, aby to dieťa vyjadrilo to, čo naozaj ako keby, že cíti, hej, že necháva mu ten priestor. Mm-hmm. Čo sa týka tých starších detí, dajme tomu niekoho, kto je v puberte a je teraz v takej tej fáze, že OK, skončila mu škola, tak sa tešil, že sa môže stretávať s kamarátmi, nemusí sa učiť a zrazu prišla tá realita, že tak predsa len sa musí učiť, len teda je to skôr také samoštúdium alebo za pomoci rodiča doma a je to proste možno človek, ktorý je práve v tej fáze, že nechce tráviť čas s tou rodinou a chce byť s kamarátmi, tak ako by ste ako vy, ako rodič, riešili túto situáciu? Ako by ste vysvetlili takémuto pubertiakovi, ktorý sa tak má tendenciu odťahovať od nás, že treba zostať doma a treba nejak akože akceptovať tú situáciu takú, aká je? No, pre tých pubertiakov aj vlastne tá komunikácia rodiča s tými puberťakmi je oveľa náročnejšia, pretože ten puberťak už ako keby má inú referenčnú skupinu. To znamená, že on má potrebu sa obrátiť na tých nejakých rovesníkov a tráviť ten čas s nimi a rodič už je trápny alebo proste už nie je dostatočný v tomto. Ale ako keby, že tu treba veľmi zdôrazniť tým deťom, že toto nie sú prázdniny, že toto nie je nejaký voľný čas, ktorý, kedy môžeme si robiť čokoľvek. S nimi sa už dá rozprávať oveľa vo väčšej miere o tom, že teda aká je dôležitá, aké dôležité sú tie preventívne opatrenia a prečo sú vlastne zavedené. Určite to bude klásť taký väčší dôraz na hranice. Ten rodič bude musieť určiť tie hranice nejako možno jasnejšie, ale v zásade platí aj to, čo pri tých menších deťoch, že tým deťom to treba uznať, ako keby im to treba pomenovať. To znamená, že tak strašne rád by si chceli ísť von s tými chalanmi. Ja ti plne rozumiem. A ja by som chcela ísť niekam von, ale teraz je to proste takto a môžete si čem zavolať, alebo môžu rodičia urobiť také nejaké možno kroky pri tých deťoch, čo bežne nefungujú nejako na počítači, môžete si skúsiť zavolať cez Skype, môžete, my proste vymýšľame nejaký spôsob, ktorý by bol OK pre to dieťa, dáme mu takú tú vyhliadku, že keď to skončí, tak jasné, že budeš môcť ísť von. Ak je dieťa ochotné komunikovať, že ten vzťah a dôvera je už aj v tom pubertálnom veku, že je nastavený tak fajn s tým rodičom, rodič sa môže pýtať, že čo by si s nimi tak chcel robiť, a on povie, a že tak, jak by sme to mohli spraviť, že doma napríklad, hej, že môžeme tak fantazírovať o tom čase, že ako by to chceli tráviť a pokiaľ je to v našich silách a teda ten rodič má ešte nejakú silu a energiu to nejako splniť tomu dieťaťu, tak môžeme aj tomu puberťaku, tak vieš čo, tak chcel si ísť do kina na toto, tak poďme sa pozrieť, či to nevieme stiahnuť na internete, skúšame proste, ale tam je naozaj dôležité zdôrazniť tie preventívne opatrenia, takú tú kolektívnu zodpovednosť, že vlastne to je v našich rukách. To bola v podstate aj moja ďalšia otázka, že či je v poriadku prizvukovať deťom, alebo teda našim deťom už, či sú to deti alebo pubertiaci, že vlastne nejde len o ochranu nás samých, ale že ide vlastne aj hlavne o ochranu tých starších alebo chronicky chorých, že máme s nimi komunikovať aj túto stránku veci, že vlastne my možno nie sme práve tá ohrozená skupina, ako sa teda zdá z tých štatistík, ktoré máme o tomto ochorení, ale že našou zodpovednosťou tým, že budeme doma, vieme práve pomôcť, dajme tomu našim starým rodičom. Jasné. Ako určite je treba im komunikovať tú zodpovednosť, lebo tá zodpovednosť je vlastne kolektívna. Tým, že sa to týka celej tej našej spoločnosti, do určitej miery im to treba odkomunikovať. Môžeme im povedať, čo teda vedia oni pre to spraviť, že teda najmä si umývať tie ruky, ja neviem, zostávať čo najviac. Už vieme, že aké sú zhruba tie pravidlá alebo opatrenia. Jasné, že to nemôžeme tým deťom komunikovať fakt ako nejakú kauzálnu vec. Že teraz, keď ale ty pôjdeš von s tým kamošom, tak tvoja babka ochorie, alebo neviem čo, ako keby takou formou výhrážky, ale rozhodne treba zdôrazňovať dôležitosť toho, že prečo to teraz je nastavené tak, ako to je nastavené a skôr im možno tak vravieť, že ako oni vedia k tomu prispieť, aby čím skôr sa to mohlo vrátiť do bežných kolají. Čiže motivovať ich v podstate tou vidinou toho, že čím viac sa teraz obmedzíme, tým rýchlejšie sa dostaneme snáď
do toho nášho zabehaného. Aj tým, akože samozrejme môžeme povedať, hej, že možno on sa cíti fajn, ale že nikdy nevieme, či práve my nie sme tí prenášači napríklad, hej, ako keby vysvetliť, záleží zase od toho veku toho dieťatka, ten mechanizmus toho, ako to funguje vlastne ten vírus. A že teda áno, áno, možno, že my by sme sa aj cítili fajn, keby sme aj to ochoreli, ale že teda ohrození sú starší obyvatelia a že nikdy nevieme, kto z nás to môže byť. Hlavne hovorím, že aby sme nedali nejaký pocit viny tomu dieťaťu, že proste treba vždycky sa rozprávať o tých, a napríklad o tých emóciách, hej, že strašne by si takto by si chceli zvon, ale je to nastavené takto, je to kvôli tomuto. Pri tých starších deťoch je dobre sa možno pýtať, že čo už o tom vie, že či je ešte niečo, čo by potrebovalo vedieť, lebo tieto deti fungujú na internetoch, na mobiloch, čítajú si rôzne stránky, možno nejaké konšpiračné teórie a tak ďalej. Čiže možno aj to by sme ako rodičia mohli zobrať trošku do rúk, že poďme sa spolu na to pozrieť, že čo by sme ešte sa mohli o tom spolu dozvedieť. Dobre, tak ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Verím, že mnohým rodičom to pomôže v tom, že aby zistili, ako vlastne komunikovať s tými svojimi deťmi. A z mojej strany je to všetko. Ďakujem aj ja. Pekný deň ešte. Aj vám. No a vám veľmi pekne ďakujem, že ste si dnešné video pozreli. Dúfam, že vám pomohlo. A ak áno, tak budem rada, ak nám dáte palec hore, zanecháte nám komentár o tom, či ste sa o tejto téme rozprávali s vašimi deťmi a ak, tak akým spôsobom. No a určite sa pridajte aj k odberateľom nášho kanálu, pretože plánujeme viacero videí aj takto, keď sme zavretí doma v karanténe. Modrý koník SK. Web, kde si mamičky pomáhajú.